Čaute lidi, to je druhý diel Pets Go. Ja neviem sa vykoktať. Dobre. V minulom dieli ste mohli vidieť banána a tohto, jak sa volá, Nuclear Agony a týchto dvoch a Barstra. No. A keď ste nevideli ten diel, tak chýbajte si ho kúknuť, veľmi dobrý, odporúčam. Takže poď dvojnásobok, nezdvojnásobilo sa, takže GG alkane. Takže pôjdeme na sucho aj. To som. A ideme autorov. Takže nič nepadlo z prvého, takže GG. Ale keby padlo vajíčko. Ja. A? 3 milióny. To sa dá. To je v pohode. Nič. Snowman. A? 3 milióny zase. Ale Axolot. Lumi Axolot. Som unavený. Kámo. 3 po sebe. Padli mi. Nice. Ako, ja sa nezlobím. To je lepšie pre mňa. A pre vás. Takže. Keď tuto niečo pane nad milión, tak tohto peta vám dám do súťaže. A nič nepadlo. Takže nič nedám. Kamarádovi padlo z 50 000 hro, čo tu je, a jemu padlo nejakých 100 miliónov mu padlo. Lucky, nice, kámo. A to je čo to je? Sa volá Ježík, tak choďte na, dopršiť, hoďte mu tam odber. A like a tak ďalej. Hop, čip, hop, hop. Potom to mu zavolám. A čo na to povie, čo mi padlo. Prečo? No. Ako by mohlo padnúť vajíčko, ale. Malá šanca, malá šanca. Upčík. Čo už nemám na ňom bautinu. Je to ten dog. No, teraz padlo mi. Takže a čo pane? 1 milión. Wow. Kruť. Prečo nie? Nie. Dám jedno. Poď vajíčko. A? 1 miliónový, ale to je nič moc. To čo je s obrazovkou.
keby padol hľud. To by bolo tak radosti. A 2 milióny, to sa dá. To je pohode. 10 miliónov. Dám do tohto fuse. Teda Tiger. Počkaj, čo? A idem sem. Tak nejdem tam. No nič. Dobre, som tu. Oni majú vždy zabugovanú grafiku. Upčík. 23. Musí niečo dobre padnúť. A už sa to blíži nakoniec. Asi, neviem, tieto videá, čo som natáčil, vydám nejak o týždeň. Asi tak nejak. Bautina. Nice. Čo tu máme? To už končí. Ale nie. Nice. Bautina. Ale tu nepotrebujem. Ich mám strašne veľa. No, hýbaj preč. Dobre. Nerob. Aha. Šlup. Grim Reaper, to je tiež dobré. Dám teraz takto a idem niečo ponastavovať. Toto. Fúha. Ale ich mám strašne veľa týchto ovocí, alebo čo to je, potionov. Ale to je strašne opäť, že free to play máš tieto žižaly. Normálne to kvôli tomu mám takýchto petov. Tuto budem čakať celú noc, autokliker, tak tu mi pôjde, alebo neviem čo. A budem toho mať milióny. Normálne. Opäť. Milión. Mailbox. Čo tu máme ešte 4. Fúha, no. Ale žiadneho frienda nemám, hej. Nemám kamarádu. Rainbow Dice Potion. Aha, ja si už... posledné. A... Dobre, ja idem takto a takto. A ja idem tu farmiť. No. Keď ti dáš padne, tak padne. Ako by mohlo padnúť vajíčko, ale tá šanca je malá. Na video, keby padlo aspoň. Už toľko.
10 minút. Toto dám. Počkaj. Uj. Aha. Ja som urobil obrovskú chybu. Takže create po 10 aspoň. 9. Poď zdvojnásob sa. A žiadny. Takže GG. Poď. Je čo? Huge, poď. Titanic. Aj keď není ešte Titanic, ale nevadí. Dobrých má. Tento Shadow Griffin nič nevidím cez obrazovku. Poď. Ideme kúpiť obchod. Čo? 1 miliónový. Ale to nie je tak moc dobré, ale... Prečo nie? Koľko ich mám? Vajíčko! Poď. Poď. Niečo dobré. Ale nice, kámo. Nice. Fúha. Nice. A ešte by mohlo padnúť. Keď padne huge, tak ukážem tvár. Ako to je riskantné. Fú, ja mám zabugovanú obrazovku. Takú zle vidím. To nie je dobré. No, ide normálne už. Ale, fú, vajíčko, konečne. Druhýkrát. Vypadlo. Ešte koľko mám tých poušnov? Ešte 85. No, dám ich, prečo nie? Fú. Nice. Keď pane huge, tak viete, čo čaká. Ale urobím to na inšom videu. Lebo... Viete. Ale nepáľne vôbec huge, keď tak nemá na to páru. No potom tuto sfilznem. Počkať. 55. Skúsime. Fú. Veľa toho chce. Fúha. To sa mi moc nechce dávať. Kamarádi moji. Počkaj. Dobre. Animácia nepustilok. No. To už. Už nič nepadlo toľko. Tieto Angelke, to dog, tých mám milión, takže musím ich všetkých dať preč.
to nemôžem. Dobre. 2. To sa oplatí. To je veľa. Ale už moc nepadá. Oh yeah. To je tiež dobré. Asi kvôli tomu nepadalo. Kľúč mám. Chalani a dievčatá. Opa. Ideme Česku. Čo tam? Keby ten prúd mi mohol padnúť. Blazing. Ako... No. Ako 3 sú dobré. Blazing dice. Wow. Už 16 minút, hej. To je dosť. Mne sa veľakrát stalo, že mne prestala fungovať obrazovka, že vajíčko a nebolo to vajíčko. Prestala mi fungovať monitor, no. Jak pootočím, prestane. Už to prestalo, konečne, asi. Som počul mačku? Tuto keď padne huge, alebo vajíčka, tak... Dobre, nič. Už by ste vedeli moju identitu. Alebo čo to je. Vedeli by ste, jak vyzerám. Ale keby padol už, tak no. Som GG. Ale banán není huge. Takže tak. Ako, mohol som počkať na ten update, ale oni by to zase pokazili, mám pocit, zmenšili šance z týchto trojkových. Nič také. Instant luck trojkové. Tyjo! Kámo, tu jak ďaleko. Poď na ten strom. Nič nepadá, hej. A na čo toto tu pridali? Čo to dával? Šťastie? Asi. 5 miliónový, to je pohode. A tie rebirty, čo sú tuto dole, tu, tak keď budem mať ich 200, tak čo mi urobia lepšie? Napíšte do komentárov. Asi väčšie šťastie mám pocit. A idem na tento koment. A idem kliknúť. Nejde. Teraz. Double dice. To nebudem kupovať iba preto. Lebo som videl na YouTube miliónový. Nice. Že musím aj triple dice.
a potom Pet doprlo. No, 5 dice, alebo jak sa to volá. Ale banánik mi padol. Kuti. Ale tento Agon je dosť pekný, sa mi strašne páči. Na PlayStationu to nie je dobré hrať, lebo tu nemôžem chatovať. Secret to sú, takže najlepšie 69. Čo by som ja chcel, tak by som chcel tohto Agony. Alebo Monkey. A potom tie huge, ale to je nič. Alebo tento sa mi dosť páči. Hades. Alebo tento. Tento je dobré. Fú, už dlho nič nepadlo. To sa mi nepáči. Už padlo. Toto je také, že mid. Tak, mid. Tak, dá sa. Tento frér. Nice. Tiež je dobre toto. On má toho Agonyho. Ale ja mám banán. Už to padá, hej. Nice. Bountyna. Ale ten Agon je pekný. O, 23 minút už. Takže tak. Je mi fajn. Nice. Toto je dobré. Tak, mid viac. No, toto sa dá tiež. Tu koľko toho padlo? Nice, kámo. Už to padá. Ale zase 100 rokov nič mi nepadne. To je vždy. Blazing Boys. To sa oplatí. Vytvorím jeden. Úplne krivý. No som unavený, hej. Moc pomaly ide to. Ale strašne rýchlo idú na cepeti. Niekomu daš zase padlo, a ja to nemôžem kúknúť. Lebo nemám chat. Joj. Kto si myslíte? On má lepšie pety alebo ja? Ale ten banán veľa toho robí.
Ale zase on má hen toho. Nice. A 25 miliónový. Nice. Dino Cat. Wow. To je dobré. To je dobré už. To už si šťastný. Keď si začiatočník, jak ja. A nemáš huge. Dino Cat. Tuto už padajú vajíčka. Keby mi padlo ešte jedno vajíčko, ja by som fakt chcel tohto Agonyho. Bounty. Alebo tohto Axolotla. Alebo tohto. Daj. Okay. NG Fitman. Toto prvý najlepšie mi padlo. A teraz má všetkých hugeov asi. Už 2550 padlo hugeov. Dragonov. Keby mi padol tento Axolot. Ale oni sú nejaké lacní, hej. Tento je strašne drahý. Nice. To je fakt také drahé. Som ani nevnímal. Neviem, či padlo dačo. Už 28 minút. No to strašne rýchlo ide. Ten čas. Ajajaj. Keby mi nič nepadlo, ale na konci by mi dačo padlo. Takže pekné dačo. Také vajíčko. Toto nepotrebujem. No nevadí. Obrovská česká. Poď ešte vajíčko. A prečo nechce vajíčko? To nie je tak. Takže ideme. Šlup. Nice. Keď hrám free to play, tak dosť dobré. Banán mi padol, tento Electric Fox a tak ďalej. Ale zase dlho to hrám. Dosť dlho. Lebo toto farmím. A tak. Už 30 minút. Dobre, čas. Dobre. A idem Blazing Dice Potion.
Poďte, dačo, dobre. Huge. No, nič. Ale budem mať veľa na filzovanie, tak to je tiež dobré. Tohto by som chcel, ten je dobrý, pekný. Ale banán je lepší. Tak. A mne nič nepadá. 3 milióny? To asi ten banán. Ale som tretí na serveru. Nice. To je dobré. To je dobré. Mira. Koľko stojí? 2 milióny. Tak už dosť mi popadalo. A? Nice. To je dobré. Nič nepredáva. Takto AFK hotovo. Keby mi padol tento agony. Ale tam nikto není. Počkajte, čo je? A oni v zemi. No. Poď Majko Vajko. Majko Vajko. Chip. 1 milión. Fox. Koľko ich mám? 9. Nice. Aj toto je dobré. No ono sa tu vôbec neoplatí otvárať. Ale pre video prečo nie? 15. Mám či nemám? Dobre. Aha. No nič. To čo mám dať? 1 milión a 500 tisíc. 1 milión a 500 tisíc. Wow. A idem na toto posvátne miesto. Schovám sa sem. Hotdog. Wow. To je pekné. Ten banán. Keby ešte jedno vajíčko, tak som šťastný. Ale aj teraz som moc šťastný, lebo mi padlo banán. Normálne banán.
Koľko mám? 250. Keby mi padol huge, možno tento axolot alebo Shiba. Huge Shiba, to by sa mi hodilo. Alebo huge nightmare corgi. Už 35, no 36 minút, hej. Nechápem. To sú 5 centové pety už. Chip. No poď gold. Nevím. To je dobré. Takže 25 posledných, už viac nemám. A toto mi padá. Takže by mohlo vajíčko padnúť. Jeden deň a 20 hodín. Niekomu zase niečo padlo. A mne nič. Asi tento, čo openinguje. Ale on by mal lepšie ako túto kyselý Fox. Určite. Takže idem na to miesto, kde mi padol banán. Takže tuto. Ja, tuto mi padol banán. Trináct posledných. Moc toho nepadá už. Takže nechýba mi dačo, nie. Poď. Nič. Joj, strawberry. Jahodkové. Mibu. Posledných 9, hej. Takže idem do subu. Hej, strawberry z korgy. Posledné 7. Poď ešte vajíčko, má šancu. O chvíľku bude 40 minútové video. Takže Angel Dog. Čo tu máme? Ešte 4. Cocktail. Nice. To je dobré. Posledné 3. Nič nepadlo. Posledné 2. A? Nice. Ale hentom už asi nič nepadne, takže GG. Ale vyskúšame. A
Tak nič nepadlo. Nebol Hollywood. Alebo čo to je no. Tak ja sa s vami lúčim. A majte sa dobre. Ako dobre peci mi padli, ale by to chcelo lepšie. No. Dobre, čaute lidi, ja s vami lúčim. Moc toho nepadlo. No, banán, no. Jak sa to vezme, tak dajte like a odber a zdieľajte toto video. A tak čaute.